Určite to poznáš. Kúpiš si svoj obľúbený parfém, ktorý si používal 15 rokov, príde ti domov a zrazu voní úplne inak. Má slabšiu výdrž, žiadnu projekciu a celkovo tá vôňa je taká nejaká. V hlave ti hneď napadne, že si sa stal obeťou fejku, ale nie. Za to môže len reformulácia. A ja ti dnes ukážem, prečo parfémové značky menia receptúru vône poza tvoj chrbát a ako hlavne zistiť, či aj tvoja vôňa prešla reformuláciou. Ja ťa vítam pri dnešnom videu, moje meno je Roman a ak ešte neodoberáš tento kanál, tak budem rád, ak tak urobíš. No a ak ma chceš podporiť, stačí, ak nakúpiš na fragranza.sk alebo CZ a v nákupnom košíku použij kód ROMAN15. Reformulácia. Myslím si, že aj ty si už počul toto slovo, ale čo to vlastne je, čo to znamená, prečo sa to deje a prečo hlavne parfémové domy o tom nehovoria priamo. Aj na to sa pozrieme dnes. Fenomén reformulácií totižto predstavuje jeden z najkontroverznejších a najdiskutovanejších aspektov moderného kozmetického priemyslu. V skratke ide o proces, pri ktorom dochádza k zmene chemického zloženia existujúceho parfému. Zatiaľ, čo jeho komerčný názov, flakón aj krabička ostávajú úplne nezmenené. Pre spotrebiteľa je často táto zmena úplne utajovaná, nehovorí sa o nej otvorene a znamená to pre neho to, že jeho parfém môže voňať trošku inak, môže mať horšiu výdrž, niekedy aj lepšiu, ale to sa moc nestáva. V konečnom dôsledku má slabšiu alebo inú vôňu, ako keď si ju kúpoval pred 15 rokmi. No pre parfumérske domy ide o nevyhnutnú zmenu a reakciu na globálne sa meniace normy, vedeckých poznatkov, ale konec koncov aj ekonomických ukazovateľov. Hoci je táto téma často tabu, hĺbšia analýza odhaluje, že každá úprava vzorca je výsledkom precíznej práce parfumérov, chemikov, tak aby tú vôňu čo najmenej pomenili, zachovali jej charakter a aj vonný profil. V parfumérstve je receptúra ako takým občianskym preukazom parfému, by sa dalo povedať, ktorý definuje presný zoznam ingrediencií a ich dávkovanie. No a reformulácia nastáva v momente, keď sa parfumérsky dom rozhodne alebo je nútený túto receptúru upraviť. No a tento proces môže mať rôznu intenzitu. Od minimálnych úprav, kedy si konečný spotrebiteľ tie zmeny ani len nemôže všimnúť, až po trošku drastickejšie úpravy, kde reálne tá zmena bohužiaľ tú vôňu aj ovplyvní. Odborníci poukazujú aj na to, že celkovo tá reformulácia nie je len o tom, že jedna zložka sa zoberie a nahradí sa inou, ale musia prekopať kompletne celú vôňu, urobiť nové analýzy, pretože tá jedna zložka mohla ovplyvniť ostatné. Celkovo ten proces nie je vôbec jednoduchý, je to komplexné. Parfumové domy nie úplne radi do tohto idú, musia znovu zaplatiť parfumérov, analýzy, chemikov, stojí to kopec času a peňazí. Cieľom je nájsť rovnováhu v novej formulácii tak, aby čo najmenej bol dopad na tú vôňu a takisto treba brať do úvahy faktory, ako je cena finálneho produktu, trvácnosť vône a chemická stabilita. Kľúčovým motorom zmien v parfumérstve sú bezpečnostné regulácie, ktoré diktuje najmä Medzinárodná asociácia pre vonné látky IFRA. Táto organizácia, založená v roku 1973, vydáva štandardy založené na vedeckom výskume Inštitútu pre výskum vonných materiálov RIFM. Hoci sú štandardy IFRA technicky dobrovoľné, v praxi dodržiavajú všetci relevantní hráči na trhu, pretože slúžia ako základ pre hodnotenie bezpečnosti v rámci legislatívy Európskej únie. Významným legislatívnym milníkom je aj nariadenie EÚ, a toto číslo si dovolím prečítať, FATSA 23/1545, ktoré dramaticky rozširuje povinnosť deklarovať použité látky na obaloch kozmetických výrobkov. Pôvodný zoznam 26 látok sa momentálne rozšíril na viac ako 80 zlúčení, čo v praxi znamená z 80 látok, keď je použitých v parféme 30, tak všetkých 30 musí byť viditeľne deklarovaných na obale parfému. Môžeme si to ukázať aj tu na mojej konkrétnej vôni, ktorú inak kúpiš na airfragrances.sk, je tam už len posledných pár kúskov. Takisto sme museli na obal uviesť všetky látky, ktoré sú použité a zároveň sú v tomto zozname, inak by to bolo proti pravidlám. No a tu nastáva ten bod, kedy niektoré luxusné a níž drahé značky sa rozhodli, že miesto toho, aby oni na svojom obale mali 80 látok alebo 50, tak radšej spravia reformuláciu a tie látky vymenia. Nechceli mať totiž na svojich luxusných obaloch, do ktorých investujú nemalé peniaze a čas, vypísané chemické názvy, čo v konečnom dôsledku nepôsobí dobre ani na samotného spotrebiteľa, keď si zoberie do ruky nejakú kozmetiku, kde vidí 30 alebo 40 chemických zlúčenín.
Najväčšou výzvou pre samotných parfumérov je samozrejme, keď sa látka, ktorá tvorila kostru vône alebo bola jej srdcom, zakáže a on musí celú vôňu kompletne prekopať. Príkladom sú látky ako Liral a Lilial, ktoré 10 ročia dodávali vôňam unikátnu vôňu konvaliniek s mimoriadnou stabilitou. Prečo vlastne boli zakázané? Liral bol zakázaný kvôli jeho vysokému potenciálu vyvolávať kontaktný exém a alergické reakcie. No ešte závažnejší bol zákaz Lilialu, pre tých, ktorých to zaujíma, tak konkrétne butylpenyl methylpropional, ktorý bol v roku 2022 klasifikovaný ako látka typu CRM, čo znamená karcinogénna, mutagénna alebo reprotoxická. Táto látka bola totižto spojená s rizikami pre plodnosť alebo vývoj plodu a preto bola okamžite zakázaná v celej Európskej únii. No a strata týchto molekúl vytvorila v parfémoch diery, ktoré bolo veľmi ťažké zaceliť. Parfuméri potom musia vytvárať zložité akordy zo syntetických látok, musia to skladať dokopy a priblížiť sa čo najbližšie k pôvodnej vôni. A tu bol napríklad dostupný akord Liliflor od spoločnosti Firmenich alebo Starflare od IFF, ktoré sa snažia napodobniť pôvodnú originálnu molekulu. Hoci je regulácia najčastejším argumentom pre zmenu, reformulácia je často poháňaná ekonomickými záujmami globálnych korporácií. Parfumérsky trh je totižto v dnešnej dobe ovládaný gigantmi ako napríklad L'Oréal, LVMH, Coty alebo Pluj, pre ktorých je optimalizácia zisku kľúčová. Vzácne prírodné ingrediencie ako kosatec, alebo inak povedané iris, ambra alebo ambergris, úd alebo damaská ruža sú nesmierne nákladné. Ich nahradenie lacnejšími syntetickými alternatívami umožňuje značkám zvýšiť marže, najmä pri masovo predávaných vôňach alebo ich limitovaných edíciách. Okrem toho sa značky snažia adaptovať staršie vône na vkus novej generácie spotrebiteľov, ktorí môžu považovať pôvodné, často ťažšie kompozície za zastarané. Tento proces modernizácie však často vedie k strate pôvodného umeleckého zámeru. Zmena majiteľa parfumerského domu takmer vždy znamená, že sa blíži reformulácia. Noví vlastníci totižto často presúvajú celú výrobu do svojich laboratórií, menia dodávateľov surovín a racionalizujú výrobné procesy. Príkladom je osud známej značky Mugler po jej akvizícii spoločnosťou L'Oréal v roku 2019 až 2020. Fanúšikovia kultových vôní od tejto značky, ako Angel a Alien, odtedy intenzívne diskutujú o strate intenzity špinavých provokatívnych aspektov, ktoré nahradila čistá masová vôňa. V histórii parfumerstva existuje niekoľko veľmi známych prípadov, ktoré sa stali synonymom slova reformulácia. Napríklad známa vôňa Dior Homme. Vôňa Dior Homme z roku 2005 vytvorená Oliverom Polgom spôsobila revolúciu v pánskej parfumérii použitím pudrového takmer ženského kosatca Iris. Éra 2005 až 2010. Pôvodná receptúra s dominantným kosatcom, rozpoznávateľná podľa striebornej trubičky v rozprašovači. Druhá reformulácia prišla v roku 2011, kedy Francois Demachi upravil vzorec, znížil intenzitu kosatca a nahradil striebornú trubičku čiernou. Hoci bola vôňa stále populárna, stratila časť svojej unikátnej maslovej textúry. No a v roku 2020 Dior viedol novú vôňu pod názvom Dior Homme 2020, ktorá neobsahuje žiadny kosatec a vsádza na citrusy a drevité tóny. Pôvodná kosacová verzia bola premenovaná na Dior Homme Original a jej dostupnosť bola obmedzená primárne pre európsky trh. Creed Aventus, najznámejšia vôňa, najviac diskutovaná vôňa, no a presne tak aj najviac reformulovaná vôňa. Keby si mám vybrať vôňu, ktorá v mojich komentároch je, že na dennodennej báze a častejšie je spomínaná práve tými, ktorí si ju kupovali pred 15-10 rokmi a zrazu si ju kúpili teraz, no a sú sklamaní. Tá vôňa je pre nich ako voda, nemá žiadnu výdrž, nemá žiadnu projekciu, častokrát hovoria, že voní úplne inak. Staršie šarže pred rokom 2013 totižto boli známe svojím aj takým dymovým charakterom práve kvôli brezovému dechtu. No ale regulačné obmedzenia viedli práve k postupnému odstráneniu týchto dymových tónov, čím sa Aventus stal viac ovocným ako dymovým. No a ohľadne Creed Aventus je toho viacej, je tam veľmi veľká kontroverzia aj čo sa týka parfuméra, ale o tom by som si povedal v ďalšom videu, pretože tu sa udialo niečo, čo sa nazýva aj Ghost Parfumer. Najčastejšia sťažnosť spotrebiteľov je totiž to, že reformulácia pokazila výdrž samotnej vône. A bohužiaľ áno, niekedy to tak môže byť, aj keď to nie je zámer tých parfumových domov, nevyhli sa tomu a dnešné vône
ozaj môžu vydržať menej ako tie pred 15 rokmi. Najčastejšie za to môže, ak sa zakáže nejaký z fixátorov, ktoré spomalujú odparovanie prchavých zložiek, totižto mnohé najsilnejšie fixátory boli častokrát prírodné, ako pyžma a castoreum, alebo niektoré živice. No a keďže používanie živočíšnych pížiem je v dnešnej dobe zakázané aj kvôli etike, ale aj kvôli reguláciám, tak sa parfuméri musia spoliehať len na syntetické pyžma, ktoré v zásade vôbec nie sú zlé a parfumér má aspoň možnosť si lepšie regulovať konkrétne látky. Existuje totižto aj psychologický faktor, ktorý sa nazýva ilúzia pamäte, kde si spotrebiteľ pamätá vôňu v jej najlepších časoch z mladosti, pričom detaily sa často deformujú. Takže nie vždy to musí byť pravda, že to, čo si kúpil pred 15 rokmi, dnes voní slabšie, možno si to len zle pamätáš. No a ako detekovať reformuláciu? Existuje niekoľko technických identifikátorov. Jednou je batch code. Batch code je číslo, ktoré je najčastejšie zo spodu flakónu a dočítame sa z neho vlastne, v ktorom roku bola vôňa vyrobená, aké je číslo šarže a podľa toho zistíme, či daná vôňa, ktorú máme doma, je už po reformulácii alebo ešte pred reformuláciou. Samozrejme na internete si budeme musieť nájsť, v ktorom roku reformulácia nastala alebo respektíve v ktorom roku bola daná látka z tej vône zakázaná a riadiť sa podľa toho. Na dekodovanie batch code nemusíte používať len vlastnú hlavu, ale existuje aj stránka, ktorá sa volá napríklad Check Fresh, ale aj rôzne iné a tie vám batch code dekodujú a povedia vám presne, kedy bola tá daná vôňa vyrobená. No a najpresnejšia bude určite analýza zoznamu INCI, čo je tzv. Zoznam použitých látok, ktorý sme si vysvetlili na začiatku. No a tu opäť narážam na to, že tieto reformulácie, ktoré trošku pokazili originálne vône, tak otvorili priestor a otvorili bránu pre dupes, ktoré nabehli, okopírovali ich vône, dodali tam svoje nejaké veci a tá vôňa vydrží proste dlhšie. Čiže ľudia častokrát aj kvôli tej výdrži a projekcii siahnu po tých dupes. No a na záver si povedzme, že reformulácia je bohužiaľ reálna a deje sa. Častokrát tie parfumové domy to musia dodržiavať. No a ak by to nedodržiavali, tak niektoré legendárne vône by dnes už neexistovali. Nemali by sme šancu ich ovoňať, pretože s tým pôvodným zložením by bohužiaľ v dnešnom svete existovať nemohli. Je dôležité ale, či reformulácia bola urobená z bezpečnostných dôvodov alebo z tých ekonomických. Ja ti ďakujem za dopozeranie tohto videa, budem veľmi rád, ak mi tam hodíš like a do komentu mi napíše, či sa stretol s nejakou reformulovanou vôňou. Určite v komentoch sa mi rád pokecám na túto tému, no a my sa vidíme opäť pri ďalšom videu. Čauko.